Čaute ľudia, zdravím vás Pino TV a v tomto videjku budeme odpalovať tento hnusný cyanide. Ja viem, že to vyzerá jak nejaká piča na špajdlíku, ale nie je to piča na špajdlíku, je to extrémne silné lepidlo, ktoré docela dobre horí. A ešte sa určite pýtate, že prečo má takú pojebanú ruku a prečo je celý ten záber taký pojebaný. A je to z toho dôvodu, že to točí na taký špeciálny filter, alebo ako to má nazvať, a môžeme ísť. Tak ja to zapálim, jak vidíte, dosť rýchlo sa to chytilo a ono to takto po piči to takto robí kudoviny. A ja vám ukážem na konci, to sa úplne tak splášti a je to horí celú nohu. Dobre, tak, už to máme a teraz by sme to mohli na to vstúpiť. Vidíte, je to pekná pičovina, ale to sa mi zahasí. A piče už sa zahasí. Už spálenú aj kroksu, kurva. Odporúčam vám si kúpiť, ak toto chcete mať doma tiež, tak to úplne jednoduché, kúpiť si chcete ho rozrezať a nech to zostala takáto šúlka. To bolo, ľudia, pre to videjko krátke všetko. Táto príjemná šúlka sa s vami lúči, vidíte, to je kokot. A majte sa skvelo.